Ľudia, vítam vás u môjho jakéby poriadneho prvého videa. Áno. Som tu s Mojkisom. Čaute, a dajte Kevonixo. On má ťažké meno, ľudia. Ja ho neviem vysloviť. Kevonix 999, dajte mu odber. Samozrejme dajte aj Mojkisovi odber. Aj mne dajte prosím vás odber, aj like na toto video. No a môžeme začať s videom. Proste 1v1. Poviem vám názov tejto hry. Je to 1v1 MMO2 House. Je to akoby Modern Mystery, len proste 1v1. No poď. No poď, uvidíme, aký si frajer, poď. Čo jumpuješ? Ty debil jeden. Ty uvidíš, teraz si dám. Ty uvidíš, čo si dám. Ľudia, uvidíte. Ja som slepý dneska. Ja bolia oči zo mobilu. Uvidí. No však poď. Jaký sráč. Ľudia, ja mám dneska Čo? Ty držíš ruku na mikrofóne, ne? Nie. Aha, dobré. Nedržím na mikrofóne, veď nie som taký debil, ne ľudia. Tak kde si? Nemáš na túto mikrofón? Nie, nemám. Kde si? A ja si za chvíľu zoberiem zbroj, keď chceš. Wow. A teraz už šotím ľudia, vidíte. A hovno z teba. Ja si dám reset, aby som si dal pištoľ. Na čo som ťa mohol zabiť? Nie, bracho. Tak ja si dám fotku. Tak, dám si... Nerob! Ty spam jumpuješ. A teraz shot. Aha. Vidíte. Ja ťa chcem trafiť. Sorry, Jaro, dobre, sorry, nechcel som. To si prehnal. Nie, dobre. Ja to si prehnal. Idem bomby. Takže ľudia, budem toto zakempeli. By ma on nevidel. Sorry. Jaro! No, pozrite ľudia. Vystavenú rímom. To je tvoj bracho. Kde si, Jaro, kde si? A ty kde si? Ty si kde? Bím ho! Čo? A ty si nejaký dobrý. Však, lebo ja som vedel, že ty si tu. A teraz uvidíš, ja teraz jem bomby. A to No však choď. No veď choď bomby. Poď bomby, poď. Čo kempíš, kde si? Jaký kemper. Vidíte. Kde si zmizol? Tak som zmizol. Ty si tu? A teraz ma nenájdeš. Ľudia, toto je akéby, skrytá miestnosť. Takže Ja poznám celú mapu. Pomoc. Ja poznám celú tú miestnosť. No a čo? Tak ju poznaj. Pozerajte ľudia. Bím ho! Ja, koho biješ? Idete, aký som silný. Keď chcete, tak moje meno je Banana Pencil 22 a môžete si... Dajte si ma, ja vytvorím grupku s Kevonixom. A môžeme hrať 1v1. On má nožík, to čo je? Že to nemám šancu. No a teraz, chlapče, zažiješ pravú Ameriku. Kamo, ty si zakempený. A ja sa trošku zakempený. Si debil. Čau, banana pencil. Som ťa hitol. Čo ti drbe? Yes! Vidíte ľudia, zažil pravú Ameriku, zažil. No aké máš na to slova, môj kis? Na hovno.
Ja si berem teraz šerifu a teraz uvidíš, kde si. Iba kempíš. Kemper. Išiel som hned. Ty banana pencil. A ty iba spam jumpuješ. Táto si dostal, Jaro, jaký snipe, jaký shot. 66 kg, bracho, ty to hráš trošku dlhšie. No. A viete, ako to ľudia zakončíme toto video? Viete ako? Tak nie, no. Uvidíte ľudia. Musíme to tak zakončiť. Takže, hasta la vista, baby. O, žiadna stále vystavený. Hasta la vista, baby. Oh! Ha, jaký, Takže tu ľudia máte Nie, ja si rozumiem. jaký backshot si dostal. Teraz. Uvidí. Teraz. Takže, takto to skončilo ľudia. A dajte odber mne. Dajte odber. Takže čus.